Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a dneska ideme dať Akinatorovi, potom ChatGPT, vlastne súťaž, kto viac uhadne hokejistov. Dáme ním vlastne každému po 3 hokejistov, 2 ľahký, 1 ťažký, takže môžeme začať. Ideme dať Connor McDavid, je charakter starší ako 30, nie. Znam sa s tým osobne, nie. Je zo Španielska, nie. Je futbalista, nie. Športovec, áno. Je spojený s hrou s loptou, nie. Má helmu, áno. Je F1 racer, nie. Je spojený s autami, nie. Play hockey, áno. Je Čech, nie. Je Európan. Počkaj, Kanada nie je aj v Európe. Je Švéd, nie. Kanada, áno. Color Orange, URL, asi hej, myslím, že hej. Born 1997. Yes. Connor McDavid. Áno. Yes. Reklama! Takže asi môžeme ísť ďalší. Ja ním teraz chcem dať Sidneyho Crosbyho a potom by som dal... No nie, ja by som dal ním teraz Connora Bedarda a potom by som ním dal také trošku ťažšie, takého... neviem koho. Alebo dám ním rovno, že potom ním tam hodím takého čo dáme? Chat. Ja nič nenapadá, skúsime vygoogliť. Ideme pozrieť niečo na Google, bro, GG. Takže hokejisti. Tento takto sa píše, či nejak tak? Neviem, jak sa volá ten hokejista teraz. Presne, hokej. Patrick Laine, tento. 1998. Aha, dobre, tak nehodáme. Potom to. Nie. Je 35 rokov starší. Nie. Má moje isté také meno ako ja. Nie. Je sportovec? Yes. Je zbal? Nie. Má helmu? Nie. Auta? Nie. Play hockey? Yes. Czech Republic? No. Europa? No. Color Orange? No. Canadian? Počkaj, Patrick Laine. Tento. Laine Patrick Laine. Fínsky, a ne Fín. Fín som nevedel. No. Famous Brother má Famous Brother asi nie. Color Red je spojený s červenou farbou? No, asi no. Blue Uniform, počkaj, on za čo hráva Patrick? Neviem, možno. Je skutočný? Yes. Je Amerikán? Amerikanos, no. Charakter Slovakia? No, Finland, yes. Live in Florida? Možno. Počkaj, ale ja neviem, ja si to pozriem. Že za čo hrá ten Patrick Laine? Pinja Laine? On hráva za Montreal. Dobre. Nie. 30 rokov starší? Nie. Má dlhé vlasy? Nie. Je z New Yorku? Nie. Je goalkeeper? Nie. Small beard? Neviem, čo to je. Patrick Laine má small beard? Nie. Florička? Neviem, čo to znamená, kamo. Ne, asi, možno, neviem. Live in... Yes. Patrick, nie. Dobre, neuhadlo to.
OK, takže môžeme ísť teraz Conoros Bedardos. Bedardos Conoros. Chat. Čo to je? Kamo, čo to je? Kamo, to čo je za hru? Ja to chcem preskočiť. Aha, to sa dá takto? Ja som ten kryžik. Dáme to sem, tú ikonku. Bo tie kryžiky nám väčšinou skačú na tú stranu. Takto, dobrá. Ideme teraz Conora Bedarda. Starší nie. Boha, veď on je mladý ako neviem čo. UEFA Champions League nie. Majstra meno nie. Balloon Game nie. Je sportovec je. Mahelmu áno. Nie. Play hockey áno. Je Čech nie. Je Európan nie. Počkaj. Conor Bedard nie. Color Orange. Conor Bedard nie. Canadian, yes. Nie. Blue uniform, možno. Red uniform, možno. Obránca, nie. A uhadlo nám to. Dobre, takže uhadlo z dve z... Počkaj, koľko to uhadlo? Dve z koľko? Dve z troch, no. Dobre. Tak, strich. ChatGPT. Dobre, už sme tu. Našli sme ChatGPT. Čau. Natočí... toto. Zahraš si 3 kola jednej hry, kde vlastne pôjde o to, že ja ťa budem dávať... Ide o to, že mne budeš dávať otázky a ja na ne budem odpovedať. Máš 25 otázok ako limit a musíš uhadnúť hokejistu, na ktorého myslím. Čau, jasno, poďme na to. 25 otázok na uhadnutie hokejistu. Prvá hral alebo hrá tento hokejista v NHL Connor McDavid. Áno. Super, áno. Je tento hokejista stále aktívny hráč? Áno. Áno. Oj. Je tento hráč útočník, center ľavé pravé krídlo? Áno. Skvelé, máme teda aktívneho útočníka v NHL. Pochádza tento hráč z Európy? No. Čiže je tento hráč z Kanady? Áno. OK, takže je to kanadský. Hrá tento západnej konferencii, ja som zabudol, počkaj, Oilers, Edmonton Oilers je v západnej konferencii? Neviem. Tak napíšem hra za Edmonton. Takže otázka, je to Connor McDavid? Áno. Dobre. Poď ďalší. Aha, áno. Takže poďme na ďalšieho. Teraz dáme Patrika Lejného. Hral alebo hrá v NHL. Áno. Takže hral alebo hral NHL. Je tento stále aktívny hráč? Áno. Dobre, je to teda aktívny hráč. Je tento hráč útočník? Áno. Dobre, je to hráč Kanaďan? No. Nie je Kanaďan, je Američan? No. Je z Európy? Áno, Fínsko je v Európe. Je zo Švédska? No.
Je hráč z Ruska? Nie. Je zo Slovenska? Nie. Hráč z Česká republika? Nie. Je hráč zo Švajčiarska? Kamo? Z Fínska? No konečne. Áno. Kamo, Fínsko ma napadne ako štvrtý najlepší. Hrá tento hráč s tým z východnej. Real. Neviem či. Je tento hráč Jespri Kotkaniemi? Kotkaniemi to nie je. Takže má jedno dobré, jedno zlé. Takisto ako on. Takže ešte len uhadol. Nie. Ide na ďalšie. Takže teraz, ak uhadne remíza, ak nie, tak vyhral Akinator. Je tento hra ďalšie. Na ďalšieho hráča. Jasné, áno. Nie, kamo. Čo je za ChatGPT? Tretie kolo teda hrá, alebo hral tento hokejista v NHL. Áno. Conor Bedardis. Conor, počkajte. Technikan problém. Mne ukazuje, že na tej malej hornej ikonke nevidíte sa hýbať. Ak ma vidíte, tak super, ale ak ma nevidíte, tak fakt prepáčte. Takže toto video vlastne bude stále, len ma nebudete asi vidieť. To ale čo až tak nevadí, lebo video je aj bez môjho výrazu dobre, good. Len to je peknejšie s môjim výrazom. Je tento hráč stále aktívny? Počkaj. Jak sa volá? Conor Bedarda sme dali. Je aktívny? Áno. Je tento hráč obranca? Nie. Nie. Je hráč brankár? Nie. Pochádza tento hráč z Kanady? Áno. Hrá tento hráč za týmy v západnej konferencii? Chicago Blackhawks. Je tento hráč Patrick Laine? Patrick Kane? No. Nie, takže ona má jeden dobré. Akinator má dve. Takže tým pádom vyhráva Akinator toto video. Takže ja som všetko spravil, čo som chcel v tomto videu. Takže čau.